Čaute ľudia. Tak som tu prišiel. OK, a potom my pôjdeme tam, viete. A to ešte to mám. No je pri mňa sestra. OK, takže ja musím tieto diamanty. Aha, tu je. Je dobre. Takže 13 dali správne. Tak to dal 5. 13 plus 1. Či 12 plus 1. Je 0. Však to dávajú také ľahké. Dajte to ťažké. Ja si musím prepeniť, ja neviem, jak sa premení na hard. Samozrejme, ja som... Počkaj, čo to bolo? Počkaj, dám toto, tak čo je? OK, 6 blokov tam išlo. 11 plus 11, 21. Nie! 22 do prči, zavekám. Dobre. Correct. Prepačte, ale fakt neviem ja. Ja už fakt neviem. Aha, potom som si mohol toto opraviť. Takže dáme takto ako trollface. Preberiem všetky, počkaj, 8 minus 5. 3. Real. A tak ja som už zobral všetky, takže teraz dáme zasa toto. Ja už môžem hrať? Nie, to je troll, dobre. Win 1. Jedna minus 1. Ja za ním hrajem, nehovorím. Oni dvaja. A jak to robím späť? Počkaj, čo? Aha, dobre. To čo je? 0. To je prinesú také penieži, lebo ja chcem penieži. Minus 4, tak to dal. Infakcie, ja fakt neviem, čo mám robiť. 9 plus 5, 14. Nenaznačili, kamo to čo je? Čo spadol? Počkaj, môžem ísť na piesku. Karolina! Karolina je tu! Dobre, ja sa zabijem. Je 0. Počkaj, Karolina, počkaj, napíšem, že... Karolina T-O-Č-I-M-V-I-D-E-O Do prčic. Č-I, no to si. To 8. Tak. Hej. Pozdrav. Počkaj, napíšeme pozdrav. Nie, to nedá sa. Do prčic, hej, kamo. OK, pozdrav. Čo vy tu píše? Fakt. Hej. 8. Oď. Počkaj, fakt, do piči. Hej, kam, prepáčte, ja som nechal do prči. Prepáčte, nedajte mi dan. To je Lejanin, dobré. A Karolina je tu, dobre, volá sa Thanos. Dajte jej, počkaj, to sa nedá. Trollface. Počujte. More Trollface. Tancujem. OK. Ja neviem. 48. Yes! Takže nikto to nevedel. Iba ja. Karolina dala 38. Čo píše? Fakt. 4x9. Mali sme sa do 35 na 39. Yes. Nie.
Počkej, toto? Yes. Oh my god. The unsnare. Takže daj mi to neschajte. Počkaj, 7 krát 55. Nie, 56. 50. Nie, tak už sa nedá, dobre. Karolina zomrela a ja vyhrám. What? A on zomre, tento tu. 55. Yes. Do pitic. Fakt. Dobre, zomrela. A Karolina tam ešte stále je. A tam tancujem, lebo vyhrávam. 23 plus... Počkaj, čo? Do prčic. Dobre, nedá sa to, nedá. Ja šla na to. Ja som fakt... Čo? Ja moja neviem, hejkam. Dobre, 9x3. To budem vedieť, to je že... 27! Karolina ma prebehla, je to normálne? Je to normálne, ľudia? Prvé dneska to vidie. Ja som taký dement, kamo. Dobre. Som fakt. 11 stila je 1. Konečne, prosím. 10 blokov. Mňau. Až môj brat tam postiava pesničky, ja neviem čo tu je shorty. Karolina dala... Dobre, takže my máme spolnú. Na mukfejs. Nepúšťaj tak. Na nuse, to tapong. Na nuse, či jak sa to hovorí. Hej, tak. 2x1 je 2. Však daj trošku tak... Však nepúšťaj tak rýchlo. 2. Mám trofejzik. Karolina. Dobre. Tých... 4. 5. To prčíc. Hej. Dobre, dáme trofejsi. Trofejs. Nie, skoro... To prčic. Potíš, Milo, však to ide nahlas. Okay. Ja neviem, čo to je. What type on... Ježiš, ja som fakt debil. Ale to dalo kámo. Nie, Karolina zomrela, ja som prvý. Počkej, napísať, čo sa... Idem vydať do video. Prosím. Yes! Počkej, kde je Karolina? Idem vydať toto video. Ok. Dobre, ľudia, keď sa vám to páčilo videjko, dajte like a odber. Ja sa budem tešiť navzájom najviac. Dajte lajky. GTA 5 roleplay, keď chcete, napíšte v komentu. Počkaj, 12 plus 9, to je posledné. Dobre, ja som lebo chcel som vám poďakovať za 45 €, takže čaute.